Pred kamerou máme víťazku modelovej súťaže Bikini Fitness Campu v činkárni Čambal, kde sme mali veľa, veľa partnerov. Predstav sa nám, povedz nám, ako sa voláš. Takže volám sa Ivana Belková. Ivana, keď sme sa rozprávali s rozhodkyňami, tak vraveli, že ty si zaznamenala zrejme najväčší pokrok, čo sa týka prezentácie. Kde si súťažila? V INBE, alebo teda inej federácii. Keď si bola tu na kempe, myslíš si, že napriek tomu, že my sa venujeme inej federácii, to znamená nie Naturalom, ale IBB International, mal tento seminár pre teba nejaký prínos? Mal a myslím si, že už dávno som to mala urobiť a ísť na takýto seminár, pretože viem, kde som robila chyby a dúfam, že teda sa už nebudú opakovať a že ich nebudem robiť. My tento kemp sme robili po 8 krát, ja som veľmi rád, že v činkárni Čambal máme tento skvelý priestor. Dohodli sme sa teraz na ročnej spolupráci, to znamená, že v priebehu roka by mali byť ešte ďalšie 4 kempy v činkárni Čambal. Boli tu také dievčatá, ktoré už na našich kempoch boli, dokonca mali sme tu jednu, ktorá prišla po tretí krát. Ty ako priama účastnička by si ďalším dievčatám, tým, ktorí súťažia alebo nesúťažia, účasť na tomto kempe odporúčala alebo neodporúčala? Takže vrelo odporúčam. Každá baba alebo teda kočka, ktorá chce súťažiť alebo sa venovať fitness, určite by mala absolvovať takýto kemp. V čom bol pre teba ten najväčší prínos? Určite, čo sa týka prezentácie, chôdza a e-walk. Ako k vám pristupovali lektorky, kvôli tomu, že ja som tu nebol počas celého kempu. Občas som tu prišiel a videl som, že boli také prísne. Boli prísne, ale veľmi sa mi páčil ľudský a profesionálny prístup Saskie a Nikol. Ľudský znamená to, že vás za každú vec kritizovali, upozorňovali, tu je chyba, tu je chyba. Áno, skritizovali, ale bolo to tak ľudský vlastne, že... To majú odo mňa. Ja keď kritizujem niekoho, najprv ho pochválim a potom mu naložím. V podstate naložili, ale nikto sa na to neurazil, že každý si to zobral ako kritiku, z ktorej sa ponaučil, si myslím. Hlavne ja som sa ponaučila. Tak dúfam, že je to tak u každej účastničky z toho dôvodu, že ja by som bol veľmi nerad, že by odchádzali domov a boli by nejaké zdeptané, demotivované. To nie je cieľom tohto kempu, to je cieľom tých mojich seminárov, pardon, tých mojich reportov. Naložiť, demotivovať. Máš v pláne súťažiť v najbližšej dobe? Áno, mám. Chcela by som absolvovať jarnú sezónu súťaži, ak teda všetko dobre pôjde podľa mojich predstav. Hneď ďalšia otázka. V akej asociácii alebo federácii? IFBB. To znamená, že koniec Naturalom, ideš do IBB. Už je dávno koniec Naturalom. A OK, tak to sa teším. Takže máme tu novú perspektívnu súťažiacu, ktorá môže nahradiť ďalšie hviezdy, ktoré aktuálne máme, alebo mali sme v asociácii. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré, nech sa darí. A ja ďakujem. No ani to nebolo.